Aj v posledný septembrový týždeň je pripravené vysielanie Rožňovskej televízie. Dnes uvidíte magazín v slovenskom a maďarskom jazyku, magazín Košického samosprávneho kraja a vo štvrtok 27. septembra vám prinesieme priamy prenos zo zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ja vás opäť vítam pri televíznych obrazovkách. Pekný podvečer. Europe Direct pomáha nájsť odpovede na otázky o Európskej únii. V rámci oslav dní mesta Rožňava sa rozdali najvyššie mestské ocenenia. Rožňava už poznamená najúspešnejších športovcov za rok 2011 a prvý pol rok tohto roku. Kruhový objazd v Rožňave opeknel kvetinami, mesto za to nemusí nič zaplatiť. Máte otázky o Európe? Europe Direct je projektom Európskej komisie s cieľom priblížiť Európsku úniu čo najbližšie k ľuďom. Pozostáva z informačných kancelárií, ktoré vám pomôžu zorientovať sa a odpovedia na otázky o praktickom živote v Európskej únii. Informačná sieť Europe Direct pokrýva územie celej Európskej únie. Sieť Europe Direct je jedným z hlavných nástrojov Európskej komisie na poskytovanie informácií obyvateľom a zároveň na poskytovanie spätnej väzby európskym inštitúciám. Poslaním centier je podporovať informované a aktívne európske občianstvo. Informačné centrum Europe Direct patrí do celoeurópskej siete informačných centier pod jednotným názvom Europe Direct. Informačné centra Europe Direct od roku 2009 až do roku 2012 nájdete v 9 slovenských mestách. Špecializujú sa na komunikačné služby, poskytovanie zdrojov informácií a na pomoc pri zabezpečovaní prednášateľov v rámci organizácie podujatí. Jedno z takýchto centier nájdete aj v našom meste Rožňava. Zriadovateľom tohto centra je mesto Rožňava. Hlavným cieľom je zodpovedať všeobecné otázky, ktoré môžu občania položiť buď mailom alebo telefonicky. Pri osobnom stretnutí, keď prídu do centra, majú prístup na internet a môžu si vybrať z množstva informačných letákov, ktoré sú k dispozícii. Za toto štvoročné obdobie Centrum Europe Direct organizuje množstvo podujatí, do ktorých sa zapojila široká rožňavská verejnosť. Boli to akcie s účasťou materských, základných škôl. Každý rok Informačné centrum Europe Direct organizuje súťaž, ktorá má u študentov stredných škôl zvýšiť povedomie o Európskej únii. Táto súťaž sa volá Mladý Európan a potom je to ďalšie podujatie, ktoré organizujeme podľa toho, aký rok je vyhlásený Európskou úniou. Tento rok je vyhlásený za Európsky rok aktívneho starnutia a solidarity medzi generáciami, takže sme vo februári zorganizovali súťaž pre stredné školy s vyučovacím jazykom maďarským s názvom Solidarita medzi generáciami. Informačné centra Europe Direct vám môžu poskytnúť napríklad všeobecné informácie o záležitostiach Európskej únie, odpovede na otázky o politikách Európskej únie, praktické informácie, kontaktné údaje príslušných organizácií, ktoré by ste chceli osloviť, odporúčania na prekonanie každodenných problémov pri uplatňovaní vašich práv v Európe a mnoho ďalších praktických rád a informácií. Všeobecné otázky sme zodpovedali občanom mesta buď osobne, pri osobnej návšteve, alebo mailom, alebo telefonicky. Snažili sme sa ich nasmerovať na stránky o Európskej únii, pomôcť im pri hľadaní zamestnania, študentom pri štúdiu v zahraničí, podnikateľom pri začatí ich činnosti a využívania štrukturálnych fondov Európskej únie. Sme pripravení zodpovedať ich otázky, pomôcť im nasmerovať ich, dať im vlastne do povedomia informácie, že Slovensko je v Európskej únii a môžu tieto práva a možnosti, ktoré majú aj využívať. Okamžitú odpoveď na všeobecné otázky o Európskej únii môžete získať už len do konca tohto roka priamo v kancelárii Rožňavského infocentra alebo prostredníctvom telefónu či e-mailu. Jediný kruhový objazd v Rožňave sa za posledné dni skrášlil. Jeho výzdobu sa podarilo zrealizovať pomocou sponzora, ktorý sa podujal vyzdobiť ho kvetinami. Čo je najdôležitejšia vec, je to zdarma. A čo je aj od tejto veci ešte dôležitejšie, tak sa podarilo urobiť aj sponzorskú zmluvu takú, že táto firma sa nám bude 5 rokov zdarma starať o tento kruhový objazd. Čo je, ja si myslím, že chválihodné a veľmi pekne týmto ďakujem tejto firme.
Takmer 2000 európskych miest sa zapojilo do projektu Európskeho týždňa mobility, nechybala medzi nimi ani Rožňava. V rámci podujatia v meste bez môjho auta bola vyčlenená časť Šafarikovej ulice, kde boli pripravené aktivity ako maľovanie na chodník, kočikový slalom, kvíz na kolesách z Rožňavy do Bratislavy či štrikované grafity. Prítomní si mohli vyskúšať aj elektrobicykle. Podujatie pripravilo mesto Rožňava, Zóna M, Centrum voľného času, Materské centrum Meduška a Klub dôchodcov. Viac sa o tom dozviete aj v maďarskom vydaní dnešného vysielania. Dni mesta, ktoré sa doteraz oslavovali vždy na prelome januára a februára, sa po prvýkrát uskutočnili v septembri súčasne s tradičným jarmokom. Jednou z najvýznamnejších udalostí oslav bolo odovzdávanie najvyšších mestských vyznamenaní, cena mesta a cena primátora mesta. Dni mesta Rožňava sa v tomto roku konali po prvýkrát v mesiaci september. V termíne od 7. do 15. septembra bol pripravený bohatý program pre každú vekovú kategóriu. Oslavy Dní mesta vyvrcholili v sobotu 15. septembra odovzdaním najvyšších mestských vyznamenaní cena mesta a cena primátora mesta. Slavnostný akt sa konal v Rožňavskej sobášnej sieni, kde si najvyššie mestské vyznamenania ocenení prevzali z rúk zastupujúceho primátora Pavla Burdigu. Cenu mesta si ako prvý prevzal Ondrej Bolaček, poslanec mestského zastupiteľstva, za dlhoročnú aktívnu činnosť v oblasti zachovania banických tradícií, speleológie, muzejníctva a ochrany prírody. Je to ocenenie, je to výzva, aby som pokračoval teda na čatej činnosti, aj keď si myslím, že už mám relatívne dosť veľa rokov, ale mám ešte pred sebou nejaké tie ciele, plány. Dúfam, že sa podaria realizovať, že zdravie mi k tomu dopomôže, aby som jaskyňarov potiahol, aby som aj v mestskom zastupiteľstve ešte kde tu niečo vykonal v prospech mesta, v prospech rozvoja tohto regiónu. Ako som už naznačil, je to veľmi zložité ekonomické obdobie, ale ja si myslím, že aj v tomto sa treba snažiť a hľadať nejaké východiska. Oceneným bolo aj Banické múzeum v Rožňave pri príležitosti 110. výročia jeho vzniku, zastúpené riaditeľom Jozefom Čobádim. Naša organizácia v tomto roku oslavuje 110. výročie svojho založenia. Plníme aj funkciu Mestského múzea, snažíme sa robiť dobre meno mestu, doma aj v zahraničí, hlavne našimi výstavami. My máme pripravených 6 výstav v okamžitej inštalácii. Takže si myslím, toto boli hlavné hľadiská, prečo nás týmto vyznamenaním ocenili. A chcel by som vyjadriť ale poďakovanie isté, že zastupiteľstvu. Stojí za mnou mladý, agilný a zodpovedný kolektív, ktorý je schopný vývoja. A si myslím, že to je mimoriadne dôležité a to je záruka, že aj v budúcnosti budeme napredovať na tomto úseku. Riaditeľ základnej školy Richard Sölös prebral cenu, ktorú získala jeho základná škola na Zlatej ulici v Rožňave pri príležitosti 50. výročia jej založenia. Je to pre mňa veľká česť, že môžem reprezentovať túto vzdelávaciu inštitúciu v Rožňave. Sám som mal tú čest byť žiakom tejto školy učiteľom a teraz ju zastupujem ako riaditeľ. Takže chcem sa poďakovať všetkým ľuďom, ktorí s touto školou mali niečo dočinenia od roku 61 až do súčasnosti. A dúfam, že stále sa tento okruh ľudí bude len zväčšovať, rozširovať a budeme robiť dobré meno tomuto mestu aj naďalej. Sme v podstate v rozvoji, stále prinášame niečo nové a je to nejaký odrazový mostík, od ktorého určite niečo vymyslíme a budeme sa snažiť. Zástupca primátora Pavol Burdiga sa rozhodol udeliť aj cenu primátora. Tu si ako prvá prevzala pri príležitosti svojich 85. narodenín a 65. výročia získania učiteľského diplomu Magdalena Hajduová, ktorá dlhé roky pôsobila na bývalej základnej škole Zoltána Fábriho. Druhou ocenenou bola Valéria Pavlíková, ktorá ako učiteľka začala pracovať na základnej škole v Nižnej Slanej, neskôr v Gemerskej Polome a svoje pôsobenie skončila na ulici Zeleného stromu v Rožňave. Cenu primátora mesta si odniesli aj najmladší ocenení v histórii mesta, a to Milan Tkáčik a Juraj Lorinčík za tretie miesto na súťaži Genius Olympiad 2012 v Oswegu, štáte New York, a za úspešnú reprezentáciu Slovenska a mesta Rožňava. Je to pre mňa veľká čest, lebo samozrejme ja som začínal ten univerzitný život a myslel som si, že takéto ocenenia, takéto reportáže sú už dávno over, dávno paše a proste odrazu to prišlo, hej, a cena primátora vraj najmladší v histórii, tak pre nás osobne to je veľká česť, že sme radi, že sme mohli toto mesto a Slovensku republiku na takej úrovni reprezentovať. Určite budeme pokračovať vo výskume a budeme sa snažiť ho rozširovať čím ďalej, tým viac. Urobíme, čo sa bude dať. Vôbec sme to nečakali, to zrazu len prišlo z mestského úradu, že sme pozvaní a fakt, je to veľká česť.
Slavnostnej udalosti sa zúčastnili delegácie z partnerských miest, taktiež aj niektorí poslanci mestského zastupiteľstva a ocenení z minulých rokov. Záver programu spestrilo operné a klavírne vystúpenie. Súčasťou oslav Dní mesta bolo aj udeľovanie ocenení najúspešnejším športovcom. Oceňovaní sú občania mesta, ktorí úspešne reprezentovali mesto v jednotlivých športoch alebo aktívne pracovali ako športoví funkcionári a tréneri. Tento rok sa poprvýkrát toto vyhodnotenie konalo počas tradičného Rožňavského jarmoku. Mesto Rožňava pokračovalo v každoročnej tradícii oceňovania najúspešnejších športovcov. V posledných dňoch oslav Dní mesta Rožňava prišlo na rad oceňovanie športovcov, kolektívov, trénerov, funkcionárov a osobností športového života v našom meste. Dejiskom jedinečnej športovej slávnosti oceňovania najúspešnejších športovcov za rok 2011 a prvého pol roka 2012 sa v piatok 14. septembra stala poprvýkrát tribúna Rožňavského jarmoku. Na tribúne sa vystriedalo množstvo športových klubov či jednotlivcov, ktorým ceny odovzdával zástupca primátora mesta Pavol Burdiga a vedúca odboru školstva, mládeže, športu Janka Mičudová. Ten podnet, keď je dobrý a dá sa preniesť do toho života a dá sa skrášliť celé toto podujatie, tak ja som stále za. U mňa sú dvere v kancelárii stále otvorené a som úplne otvorený všetkým takýmto podnetom, pretože robíme to len pre našich občanov, Rožňavčanov. Mám tu veľmi, veľmi pozitívne ohlasy a ja si myslím, že je to stále lepšie robiť pri takomto podnebí vonku, kde celý deň sa môžeme pohybovať. Ja si myslím, že to bol dobrý nápad a dúfajme, že budeme pokračovať. Medzi najúspešnejších športovcov mesta za uplynulé obdobie v kategórii mládež, ktorí si ocenenie prevzali, patria Zoltán Huska z judo klubu Elán Rožňava, Gabriel Hicer mladší, Skorio Panthers taekwondo Rožňava a Adrian Andial, Roberta Lebovská a Jozef Hlc za vstupujúci taekwondo Hakimi Rožňava. Veľmi som rád, že som dostal takéto ocenenie, tvrdo trénujem a myslím si, že si to zaslúžim. Aké sú tvoje najbližšie ciele? Tak určite môj sen olympiáda raz a teraz Chorvátsko, turnaj. Medzi ocenenými si svoje miesto našli aj Robert Sendrej a Zofia Horvát z tanečného klubu Sambet Rožňava. Ocenenia najlepším športovcom sa odovzdávali aj v kategórii dospelí, medzi ktorými tak boli Ján Šubovič z klubu cyklistiky Juh Rožňava, Silvia Petrenková z Amálie domova sociálnych služieb Rožňava, Filip Polák za spoločnosť priateľov mestského futbalového klubu Rožňava, Klement Fekete reprezentujúci klub silového trojboja JP Stav Herkules Rožňava, Gabriel Hicer starší za Korio Panthers taekwondo Rožňava, Peter Kiš z basketbalového klubu Športom proti drogám Rožňava a Peter Sabo za oddiel Big Bull Rožňava Tornala. Športové kolektívy mesta v kategórii mládež a dospelí si svojimi výkonmi v uplynulom roku zaslúžili ocenenie Spoločnosť priateľov mestského futbalového klubu Rožňava, starší žiaci, Mestský basketbalový klub Región Rožňava mladšie žiačky a uspeli aj oddiel Big Bull Rožňava Tornala. V Rožňave okrem obľúbených silových športov majú silnú pozíciu aj motoristické športy. Za dlhoročnú prácu práve v tejto oblasti športu bol ocenený aj športový veterán Ladislav Rišpán. Mohli by ste nám približiť nejaké pre vás významné preteky, ktorých ste sa zúčastnili a na akom aute ste súťažili? Najviac by som mohol akože spomenúť, je to Renault 8 Gordini, ktoré bolo jediné na Slovensku, ktorým som jazdil rally, slalomy, aj nejaké tie rally šprinty. Za tým som ako presedlal teraz len čiste akože na Suzuki Swift, je to bohom všetkých štyroch kolies, takzvaná štvorkolka. S tým som dosiahol akože za minulý rok veľmi dobré výsledky, čo sa týka prvých miest, absolútnych celkových hodnotení, takže asi dobre vyšlo. Keby som spomenul akože rally Rožňavu, som trikrát štartoval, došiel som na jedenkrát, mal som smolu. Čo hovoríte na toto ocenenie? Tak veľmi ma to akože prekvapilo, že ma ako ocenili s týmto, lebo za tie 33 rokov, čo jazdím akože nejaké tie automobilové preteky, tak ma to prekvapilo. Kým mi nejak zdravie dovolí, tak ešte by som sa chcel povoziť troška. Dvaja športovci získali aj cenu primátora.
Boli to modelár Ladislav Salaj a automobilový pretekár Tomáš Ondrej. Dostal som už veľa ocenení, ale ani jedno nebolo takéto, že od primátora mesta. Takže ja som veľmi ďačný, ďakujem mu za túto cenu. A v každom prípade som sa chcel poďakovať týmto jednou cestou a všetkým mojim sponzorom, ktorí mi pomáhali celý tento rok a že som mohol im ukázať toto, čo všetko o mne je. Ešte máme jeden pretek, napriek tomu som sa stal už absolútnym akože víťazom triedy svojej, takže som majster Slovenskej republiky triede 3. Čo sa týka absolútneho poradia, som teraz momentálne na 4. mieste, lebo sme dojazdili jeden pretek v Košiciach, ale pokúsim sa všetko spraviť preto, aby som ešte išiel čím ďalej tým vyššie. Titul majstra Slovenska si zaslúžiš podľa teba? To už ťažko povedať, ale ja si myslím, že áno. Bola to veľká drina, celý rok bol namáhavý pre nás a sme spravili všetko preto, aby to takto dopadlo, ako to dopadlo. Tento rok sa chystám odštartovať ešte pár podujatí, čo už, či už v tejto krajine, alebo aj medzištátne. A v budúci rok by sme chceli z jedno alebo dve súťaže na svete, takže uvidíme, jak sa nám to podarí. Medzi prítomnými boli aj hostia, poslanci Národnej rady Slovenskej republiky Béla Bugár, Láslo Šojmoš a Elemer Jakab, ktorí oceneným športovcom v kategórii mládež venovali športové potreby. Bývalý primátor mesta, pán Vladislav Laciak, ukončil svoje pôsobenie vo svojom volebnom období predčasne. Dňa 31. mája sa totižto vzdal funkcie primátora Rožňavy. Z tohto dôvodu čakajú naše mesto predčasné voľby. K volebným urnám sa postavíme už 27. októbra 2012. Kandidátne listiny zatiaľ podalo 6 poslancov. O naše hlasy tak budú vo voľbách bojovať Ivan Kun, Pavol Burdiga, Karol Kováč, Milan Capák, Roman Ocelník a Karol Katrenič. Viac informácií o voľbách, ako aj presný zoznam kandidátov, nájdete na oficiálnej stránke mesta. Ďaka veľkému úspechu je pripravená repríza muzikálu 8. svetadiel, ktorý sa uskutoční len 1. októbra o 19. hodine v divadle Actores. Pripravujeme pre deti taký bombónik. Konečne sa nám podarilo priviesť a privedieme do Rožňavy skvelé spievankovo, to znamená Máriu Podrácku a Richarda Čanakyho, to znamená koncertom pre deti, takže pozývam všetkých rodičov, všetky deti na 14. októbra o 15. hodine k nám do divadla na naozaj skvelý koncert pre deti. Ako najlepšie na záver 19. sezóny sa 6. novembra odohrá predstavenie divadla Astorka Korzo 90 z Bratislavy. V skvelej komédii Čudné popoludne doktora Zvonka Burkeho sa predstavia hviezdy ako Lukáš Latyňák, Marian Miezga, Juraj Kemka, Robert Jakab a Zuzana Konečná. Je to predstavenie, ktorá bola odbornou kritikou ocenená komédia. Je to naozaj bravúrne herecké výkony v režii Borisa Farkáša. To znamená, kto chcete vidieť slavnú partičku, ale v trošku inej forme, to znamená ich pravej tvári, to znamená na divadelnom javisku a v divadelnom predstavení, tak odporúčam. Na záver cyklu Cesta za rozprávkami 2012 je na 16. decembra o 15. hodine pripravený muzikál Cesta okolo sveta za 80 dní. Bude to hrať divadlo Jozefa Gregora Tajovského zo Zvolena a je to vlastne rodinný muzikál na motívy z svetoznámeho divadelného autora. Samozrejme po predstavení bude vyhodnotenie toho celkového a celoročného cyklu Cesta za rozprávkami 2012. Takže samozrejme srdečne pozývam všetkých divákov Rožňavskej televízie. Bližšie informácie nájdete na uvedenej internetovej stránke. Rekonštrukcia Rožňavského námestia pokračuje. V marci tohto roka sa začala rekonštrukcia námestia Baníkov a Šafárikovej ulice v Rožňave. Ukončenie prác západnej časti námestia Baníkov je naplánovaná na koniec októbra. Všetko však bude závisieť od poveternostných podmienok. V súčasnosti sú v konečnej fáze podkladové vrstvy pre budúce dlažby. Pracuje sa aj na odvodnení striech, odvodnení komunikácie a tiež na chodníkoch a verejnom osvetlení. Zhotoviteľ stavby a stavebný dozor sa dohodli na označovaní premávky pri realizácii kanalizácie na Šafarikovej ulici prenosným dopravným značením, a to zúžená vozovka, maximálna povolená rýchlosť 30 km za hodinu, prikázaný smer jazdy smerom na Čučmianskú ulicu a aby v dostatočnej vzdialenosti pred miestom práce bola osadená svetelná signalizácia upozorňujúca na práce na ceste. V štádiu riešenia je aj osvetlenie strážnej veže. Rekonštrukcia časti námestia v smere na Čučmiansku dlhú ulicu začne začiatkom budúceho roka na jar.
Miestny odbor Matice slovenskej v Rožňave bol založený v roku 1922. Jej poslaním je najmä rozvíjať a upevňovať slovenské vlastenectvo a prehlbovať vzťah občanov k slovenskej štátnosti. Práve v tomto roku si pripomenie 90. výročie jej založenia. Pri tejto príležitosti vás Matica Slovenska srdečne pozýva na slávnostné posedenie, ktoré sa uskutoční v priestoroch základnej umeleckej školy na Štítnickej ulici dňa 5. októbra o 16. hodine. Mesto Rožňava vyhlasuje výberové konanie na pozíciu konateľ spoločnosti Mestské televízne štúdio SRO Rožňava. Podmienky prijatia: úplné stredoškolské vzdelanie a prax v masovom médiu najmenej 10 rokov alebo úplné stredoškolské vzdelanie v oblasti zhodnej s predmetom činnosti spoločnosti a prax v masovom médiu najmenej 3 roky alebo ukončené vysokoškolské vzdelanie minimálne prvého stupňa v oblasti zhodnej s predmetom činnosti spoločnosti a prax v masovom médiu najmenej 1 rok. Potrebná je tiež bezúhonnosť a vodický preukaz skupiny B. Výhodou je aktívna znalosť maďarského jazyka a vítaná je znalosť anglického jazyka. Termín nástupu 1. november 2012. Prihlášku je potrebné zaslať na adresu, ktorú vidíte na televíznych obrazovkách, v termíne do 1. októbra 2012. Viac informácií môžete získať na oficiálnej stránke mesta. Scenár dnešného vydania sme vyčerpali. Na záver ešte pripomínam, že už tento štvrtok bude zasadať mestský parlament, z ktorého vám Rožňavská televízia prinesie priamy prenos aj na internete. Začiatok je naplánovaný na 13. hodinu, na programe je viac než 50 materiálov. Počas prestávky budeme žrebovať, v akom zložení sa v našom televíznom štúdiu stretnú kandidáti na primátora mesta v predvolebných diskusiách. Dovtedy vám prajem pekný týždeň, dovidenia.